Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level slavné obrazy. Web je viac ako len text. Pridaj obrázky, preslav sa. Pridaj ďalšie dva obrázky, zmeň adresu. To je atribút SRS prvého obrázku. Tak, našou prvou úlohou je po nadpise H1 zmeniť adresu tohto obrázka. Obrázky môžeme nájsť v tejto galérii alebo aj hoci kde na internete. Ja využijem novinku v klasickom Code Combate, kde pribudli zvieratka. Tak, pravé tlačítko, kopírovať adresu obrázka. A zmeníme tú adresu. Máme tu prvé zvieratko, máme pridať ďalšie dva obrázky. Tento raz využijeme galériu obrázkov. Vyberieme si túto kravičku a teraz skopírujeme ten obrázok pomocou tohto tlačítka. Tým sa nám pridá aj tak img z atribútom zdroj SRS a vložíme ho. No a ešte máme pridať jeden obrázok. Ďalší si dáme opäť stadialto. Kopírovať adresu obrázka. A tento raz si musíme ten tag napísať sami. Pridáme atribút zdroj srdce rovná sa úvodzovky a tam vložíme tú adresu a naša úloha je splnená. Máme tri obrázky, pričom sme poprvýkrát pracovali aj s atribútom. Atribút má názov atribútu rovná sa a potom v úvodzovkách sa nachádza hodnota toho atribútu, v našom prípade adresa obrázka.